Takže zdravím všetko, dneska máme ďalší video z našho kalendárneho odmetára. Dneska máme 5. Je 5. okienko. Tragicky otevrel. No, chcem vám trošku inačí videjko, pretože dneska, spíš včera, som si trošku utrídil obiery. Trošku som si pričistil obiere. No a narazil som také dva kanále parádne. Tak sa díval, že co, proč u toho mám obier? Ugresá ten kanál, že co je to zač? Zrazu vidím za sebia. Pred 4 rokama ďalší kanál a zase vidím sa na sebe pred 5 rokama. Ja som si říkal, že sa zatiaľ nemám čo natočiť, tak si to nechám jak reakciu. Takže tu máme zase reakciu. Nejpo aké dlhé robie. Ideme na to. Začneme s tým najstarším. Tady som už... Hej. Môžu potom natočiť video? Teraz natáčam. Toto je v družine točené ináč. V družine. V druhém ročníku. Možno v prvém. Spíš v druhém. Dobre, ne? A ty jde mimo mňa? Jdeme sem. 5 rokov dozadu, začíname s najstarším. Co je? Bereme to takto jak reakciu na staré videá, ale ne moje staré videá, co som už točil s Kufim, ale staré videá, ktoré obsahujú mňa. Co na mojej kanáli nenájdem. Toto je normálne, že lost media, kámo. Takže dobrý content. Ideme. Nové videí, dneska som tu s Koxem, Koxy nemusí sa pozdravovať. Koxy. Mimochodem, reknu vám, že je spring... Video. Tretíkrát. No, lebo sa mi to furt vypína. Dobrá. No. To piče. Dobre, toto trošku pretočíme, co tu mám ďalej. Tady točí zem, takže... Jebne, co ti drbe? Jaký mobil sem zajebal, hen? Ha! Píťo. Ja som raz aj hledal, ja som sa snažil aj najít tento mobil, ale ja som ho proste nenašiel, kámo. Už bude dávno vyhodzený, to má Motorola, kámo, nejaká, hen, úžasná. To co tam proste točím? Preskúmavaní, chodili sme okolo činžáku. To je normálne, jeb, konec. Dobre, to naše si bylo také strašné, to bylo až moc staré, tady sa nič nedílo. Už som sa tady akože trošku scrolloval. Našiel som už ale video se mnou, takže ideme ďalej. Toto máme za sebou. Akurát zaleko to nie je to najhorší, co až predpokladám. No, čím začneme, tým kračím. Ježišmaria! No to som nečekal, že za to začne. To píče. Som nečekal. Sýš to aspoň, prosím ťa, sýš to aspoň. A sa renderoval sa video? Tak, a dneska si ukážem tutoriál, ako vyriesť holka alebo mýdra. Sko vliesť do okna. Tak, sko vliesť do okna. Piče, proč sem byl tak strašne lit? Ježišmára, no. To nevylezem, decka. Tak toto neskúšajte, inak dostanete za racha na 3 roky od polície, dobre? Takže ja zdar, decka! Zdar, zdarec, manec, kakanec. To je over, už není. No, toto. 8 minút, som liser. Som liser, to je zajímá toto. To piče, co... Co sme tady robili? Že... Co už na to zajebalo, kámo, oberte svoj vek, to co sme tam robili, prosím ťa. Počkaj, ja spravím, menší úpravu spravím. Hotovo. Co je zas toto? Na co toto prosím ťa točil? Tam bolo dosť odpadku, což pamätám, asi bral sáček normálne z kríku a natočil to na ten sáček, počúvajme, na igelitku to natočilo. To co je za formát, kámo? To je štvorcovitý, to je to 6:9, ne? A hen, že pamak žaba tady. Má 3 lajky. Vidíte, všetci mne tu, tady, hýdaj to. Co si kokoduš? Pred 3 rokma. Preč sa zasíka slovenčina? Debil, to je nahrané ináč to. Toto není tvoje video, čuráku vytrbaný. Neulákaj tak. No a dneska, teda jsem sa, teda ja sú Koxy, dajte mi odbier. Ne? Ne. Môžeme začať na preskúmavačke. Teda je brutálny kríž, pretože... K-
cringe, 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 rybí, amore, cringe, vidíte ten cringe? Ale jemu tež dobre jebalo, ja? Jemu tež dobre jebalo. More, ja, ináš aj mi dajte odbier, pretože toto natáčam na môj YouTube kanál. Fak super kamera má, ty vole. Ahoj, dobrý, ja. Super. Ty tady kúkáš, bo byl máš, ty kúkáš, a natáčaš, ty vole, halus. No, dobře. Halus, toto je halus, toto video je halus. To je spáte, to bol na kraji miesta, kámo, to bola čas kríša. More, hej, daj to more. YouTube kanál od bielu Lego Game, more, keď si to nevyhredáte, tak more. Skážete. Počkaj, na tento kanál to točíš, kto by si to vyhľadá, prečo si to vyhľadá, byl, že tu si to natočil. On si to promuje, aký by na nejakom inéčným kanáli. To musíš vidieť. Jaký mostek? Ja by to máme další most na kola, lebo ten je most tenký. Bude s tým vietr chuj ináč. 97%. To by bylo. Vypadá to kusle schláno vícej. Ja hencu. Kytičku. Teraz to po nejakém z nich hodím. Co by si na sebe bol vícej? Jaj. Na sebe otočím vícej, bo on nechcel oné byť v tém videu. Ježi, my to niekde pôjdeme, ha! No tam je nás vícej. To by človek nevedel. To sme nás našli len u baráku, prosím, kde si krík nejaký. Trikrát tam byli, čo byli strašne moc tých vlkru. Ja odhalím! Skúsim iba. No tady je náš X3. Tu mám baťoch ináč. S baťohem! Pôjde mojim baťohem! Ktorý sme tam našli. No, ty hutaču. A ja si nekvalitní, kvalitní, tak sa tam podíváme. Jo, super. Máme nový telefon. A tady niekomu... Teda nemám nový telefon. Hej, čo nám byli za baťohu, ten kokot. Je tady vodička, jak vidíte, je X3000. No. To bola flaška, jebo drácky. Celú dobu sa teda pustil. To je tvoje. Ja neviem, prečo to nevyprávim, ale to ma i nevím. Tady je 5 centů. To je spátor, stále proste nádzane centy, kámo, ten baťohu. Ano. Že sme to tady rádu nenašli? Ja ani nevím, že máš brýle. No. Však ty máš tam brýle, ty hutoč. Zajebal si si včul, ty debile. Hej, el, more. Hej, kupujte týto kola, Dema. Co ti jebe, kámo? Tak toto je moja bikina a kupujte týto kola, Dema. Čo sa motáš iba okolo neho stromu? El. Čak sa mu tekal. Skalickú, záhorácku, záhorskú dvedinu, chlapci sa túlajú. Čiže sa na týto týto koko, co ti jebe? Odbieratelu. Ho, osevaš! No až! Studio Fortnite? Zdrb sa z toho kola. Dáfa. To nevadí, tento je krajš. Čo to vôbec celé točil, kámo? Hej, ukážeme vám pre... Zvarašej starej závodem. MM. Co? Bam, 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 bam. Ukážeme ťa! A dneska to kolo! Jaký frajer, hej! Možno ešte dneska ho vydám. Co? A proč by to nevydával? Kam jedeš? On je úplne 4 metry ode mňa, pro istotu, aby som ho nezmlať. Jo, môžete mňa naštíbiť. Jo, ho naštíbiť. Vybiehnu na vás s Valterem P22. S čím? Valter? Ne, určite! Valter White? Ježiš, do sebe od rousy chodil. Jo, áno, určite. Nevím natáčať s kamerou. Ježiš, má dosť vás zdrbá, daj dne. Ukáž, more, otázka, živie? Kolo, živie? Co to kámo bylo? Jo, áno, určite. Jo, áno, určite, drb. Co ti trpe? Nevím natáčať! No a už je. Hen. Som 4 zhlédnutí. Co ti trpe? Koľko chceš nosiť ružovú bundu? No, trošku sa zamotal. Trošku sa motáš ináč, trošku v tem. Ty oficiálne. Ja som napísal komentár ináč. No, ty foťáku. A už je. To mňa Spring jenom takový poť... Voták miel, ha! Ja nemám rožovú bundu. Ah. To bola porku reakcia. Vidíme sa zajtra.